Bye. Milé, drahé ženy, ja vás pozdravujem, nicméně dnes sa budeme... Spadlo mi svetlo. Aninka bude mať radosť. Shit! Áno. Neuveríš, spadlo mi svetlo. Čo? Čo si urobila? Absolútne nič. Pozdravila som ženy a že sa ideme baviť o ceckoch a ono to spadlo, neviem. A mám tu na takýto fantastický hrnček, takže dúfam, že ceníte. Moje prsia sú menšie ako tieto a boli o mnoho väčšie ako tieto. Dobre, ukludni sa, Petra. Bavíš sa proste s holkou, ktorá proste ide na zmenšenie prsníku a nepotrebuješ tu nariešiť nejaké akoby šponovačky. Hej, vieme, mancovačky. Takže ešte raz. Ahoj, čauko, moje meno je Petra, nicméně pravdepodobne si našla toto video a hľadáš všetky informácie o zmenšení prs, pretože je to operácia, ktorú pravdepodobne zvažuješ. Takže ja som na tejto operácii bola pred 2 mesiacmi a asi týždeň, hej, 2 mesiace a týždeň tomu už je. To znamená, mám to zahojené a chcem ťa previesť procesom, ako si vybavíš úhradu od poisťovne, prípadne keď ti to neschvália, čo môžeš robiť, ako si to celé vybavíš, ako vlastne fungujú konzultácie s lekárom, čo všetko zahrňajú predoperačné vyšetrenia, koľko to koštovalo. Či tá bolesť je naozaj taká, ako každý hovorí, že sa to proste nedá zvládnuť? Ukážem ti fotky pred a po, dám ti tipy a triky, poviem ti, čo si zbaliť do nemocnice, čo určite nebrať, poviem ti o rekonvalescencii, na čo si dať pozor, aké komplikácie môžu vzniknúť. Proste, aby si sa z toho neposrala. A čo ti ešte poviem? Všetko ti poviem, takže poďme na to. Túto operáciu pravdepodobne riešiš a riešila som to aj ja. Bolesť chrbta, bolesť prsníkov, diskomfort, čo sa týka spánku. Ja milujem spánok na bruchu. Keď som sa v noci otáčala, tak som musela polohovať prsiata, že som sa roky nevyspala. Tým, že mám svalovú dystrofiu, tak túto operáciu som zvažovala aj práve kvôli odľahčeniu hrudníku, aby sa mi lepšie dýchalo. A keďže u mňa vstávanie vyzerá tak, alebo keď ležím a vstávam, alebo sedím a vstávam, tak sa niečoho takto chytím a vlastne ten hrudník si akoby vyťahnem, pretože nemám svaly na bruchu, nemám svaly na chrbte, alebo teda mám, ale nie proste na to, aby som to zvládla bez pomoci rúk. Stretla som sa s veľmi odmietavým prístupom práve kvôli svojej diagnóze. Poviem ti, čo môžeš robiť v takomto prípade. Ale ak teda si úplne na začiatku a ešte len hľadaš informácie o tom, že aký je ten proces a čo ťa čaká, tak prvé čo, vyhľadaj si buď privátnu kliniku alebo nejakú veľkú nemocnicu. Ak si zdravá, choď kľudne do privátnej kliniky, proste bude to krásne, bude to rýchle, dostaneš expresný termín, síce zacvakáš, ale proste máš to úplne na pohodu. Ak máš ale zdravotný problém, tak určite vyhľadaj nejakú veľkú nemocnicu. Veľa ľudí mi vyjadrilo veľkú nadšenosť, čo sa týka Martinskej nemocnice. Ja som tam sama vyrastala v okolí Martina, takže si vrajím, bude to proste vončo. Lenže som sa stretla práve s veľmi odmietavým prístupom. Čo sa týka chirurgov, áno, mám diagnózu a mám komplikácie, alebo mohli vzniknúť rôzne komplikácie, čo sa týka funkcie plúc. Nemusela som sa zobudiť, jasné, akože však to je jasné, vieme. Ale tým, že som potrebovala špeciálnu anestéziu, tak proste tí chirurgovia všetci dávali ruky preč, pretože nikto nechce, aby proste pacient zomrel. Povedzme si tak, ja to chápem, nicméně vyžiadala som si teda druhého chirurga, ten ma takisto nechcel zobrať, ten dokonca poplietol moju diagnózu, hovorím, že mám svalovú dystrofiu a on mi povedal, že čo to máte, sklerózu multiplex? No tak bro, akože keď si náhodou pomýliš tam, kde si čosi, no akože nechcem ťa. No nič, skúšala som ďalšie súkromné kliniky, ale tam som sa takisto nedožiadala, nikto proste ma nechcel operovať práve kvôli mojej diagnóze. Jednoducho proste ma nechceli zobrať. Ale nie sme tu kvôli mne, sme tu kvôli tebe a riešiš ty operáciu, takže ti poviem, čo môžeš zrobiť. Ak teda máš zdravotný problém a riešiš teda operáciu a chceš to nechať uhradiť poisťovňu, tak jasné, bolo by ideálne, keď ideš na konzultáciu, aby si so sebou mala lekárske správy. Môže to byť od neurologa, môže to byť od ortopéda, môže to byť od rehabilitačného lekára. Proste mať niečo v rukách, na základe čoho si chceš dať proste tie prsia zmenšiť. Ak ale nič nemáš a len sa proste cítiš zle a sú proste prsia veľké a ťažké a jednoducho bolí ťa chrbát, chod na konzultáciu v prípade, že niečo bude potreba, tak ten chirurg ťa navedie a dodatočne budeš dokladovať lekárske správy. Na chirurgiu sa objednáš buď telefonicky alebo e-mailom, berieš teda doporučenie od špecialistu, prípadne svoju zdravotnú dokumentáciu a ak máš teda nejakú diagnózu, tak je lepšie vyhľadať veľkú nemocnicu.
Ja som teda bola v Rooseveltovej nemocnici a bolo to fantastické. Akože fakt, normálne Rooseveltová nemocnica, vďaka fakt, že sa našla nemocnica, ktorá sa nebala operovať ma a až na nejaké malé komplikácie, fakt musím povedať, že to je proste bomba. Takže hej, poďme ďalej. Keď dostaneš termín na konzultáciu, tak je strašne dôležité dostaviť sa, pretože niekedy náhradné termíny proste sú až ďaleko za horami. Takže keď tam prídeš s dokumentáciou so všetkým, pýtaj sa. Pýtaj sa na všetko, čo ťa zaujíma. Ja sa pokúsim ti všetko zodpovedať ešte predtým, než tam pôjdeš. Nicméne, ak ťa napadnú dodatočne nejaké otázky, určite sa pýtaj. Myslím, že je strašne dôležité, a aj v mojom prípade to tak bolo, nájsť si chirurga, ktorému proste dôveruješ. Ktorý proste, lebo chápeš, ty ideš na operáciu a ideš zveriť niekomu svoj život do rúk a ten človek ti je treba nesympatický, alebo ťa zhodí, alebo proste, neviem, má s tebou nejaký problém a ty ani nevieš prečo. Proste. V prípade, že ideš na konzultáciu, prosím, vyber si niekoho, komu proste dôveruješ. Není nič horšie, ako ísť pod nôž niekomu, komu proste neveríš, z koho nemáš proste dobrý pocit a vieš, možno, že to bude trvať dlhšie, ale proste daj si tú námahu, daj si ten čas a proste nájdi si niekoho, kto ti sadne. To, že ideš na konzultáciu, ťa neviaže k tomu, aby si išla hneď k tomuto chirurgovi na operáciu, takže ak aj proste si vyžiadaš niekoho iného, nevadí, môžeš hľadať viackrát. Hovorím, ja som bola na niekoľkých konzultáciách až v Banskej Bystrici. Ma doktor Ulianko zobral, takže hej, fantastický ľudský prístup a hovorím, trvalo to 3/4 roka, kým som si našla toho chirurga, ktorému som zverila svoj život do rúk a jasné, nie je to len o chirurgovi, ale je o anesteziologovi. Takže hej, poďme ďalej. Ten proces je taký, že ideš ku chirurgovi na konzultáciu, ten vypisuje žiadosť pre zdravotnú poisťovňu, odporúčam vybrať si zdravotnú poisťovňu alebo pozrieť sa, ktoré zdravotné poisťovne uhradzajú tento zákrok a aké sú podmienky. Ja keď som vybavovala preplatenie operácie vo všeobecnej poisťovni, tak tam boli dve akoby možnosti, kedy to preplácajú. Jedna bolo, že pacientkám po onkologických ochoreniach a druhá bola asymetria prsníka. To znamená, že jeden prsník hore, jeden dolu. Tým, že som išla na konzultáciu a pravdepodobne do tých papierov nebolo napísané ja mám sama atrofiu svalov a to je proste ochabovanie svalov a teraz sa mi mixujú termíny, počkaj. Tým, že tam nebolo práve označené... Mi to normálne vypadlo. Čo ti jebe? Asymetria, oh my god, dobre. Tým, že do tých papierov nebolo napísané asymetria prsníka, čiže jeden prsník vyššie ako druhý, ale hypertrofia, čiže zväčšenie prstníkov a na základe toho zväčšenia, že chcem zmenšiť, aby mi to proste pomohlo. No to je jedno, proste. Odporúčam vždycky skontrolovať, ale dajte si na čas, pretože ja som to neurobila doteraz, netuším, čo v tých papieroch je, ani ich už nebudem kontaktovať, keď som sa snažila tam dovolať a takto proste serte na to. Proste riešte to naozaj vtedy, keď ste tam a kontrolujte si, čo vám tam napíše. Takže keď viete, že poisťovňa všeobecná vám uhrádza len to alebo to, tak proste skontrolujte si, že či jasné, idete tam s tým, že proste viete, hej, lebo ste si to predtým vyzistili, ale v prípade, že nie, kontrolujte si, čo tam proste je napísané. Ak sa stane, že úhradu ti poisťovňa zamietne, normálne urob to, že sa odvoláš. Kľudne sa odvolá 1, 2, 3 krát, potom sa už na to asi vyser, ale nie. Takto, ak máš čas a chceš sa hrať s poisťovňami, choď do toho. Za mňa, tým, že mi to zamietli úplne z blbého dôvodu, ale hovorím, myslím si, že tam bol problém práve kvôli tomu chirurgovi, čo tam proste napísal do tej žiadosti, ale to je jedno. Proste rozhodla som sa uhradiť si výkon. O tom, koľko to koštovalo, si povieme. Určite to nebola taká čiastka, ako na privátnych klinikách. Bola som operovaná priamo normálne akoby vo veľkej nemocnici, takže hej. Čo je dôležité povedať, nebudú ťa operovať v lete, pretože jasné, potíš sa, tie rany musia byť v suchu, takže ideálne plánovať proste jar, jeseň, zima. Inak proste leto absolútne. A oni ti aj povedia, že nie. Ale v prípade, že to chceš rýchlo, že to teraz budeš riešiť, lebo máme marec a chceš to v apríli, tak ťažko povedať, možno apríl ťa ešte vezmu, ale v máji ti už operáciu robiť nebudú, lebo proste je proste teplo. Alebo maj áno a jún nie, proste chápeš. Minimálne aj v máji býva proste teplo a ty vieš, že proste sa budeš potiť a chceš to mať proste čo najrýchlejšie zahojené, takže odporúčam vybrať si naozaj termín, proste ideálne zima,
Ja som to mala 15.1. Úplne ideálny čas, lebo ešte len teraz začína byť proste teplo, chápeš? Hej. Termín som dostala až o 4 mesiace. Asi vriem, že čo budem robiť akože 4 mesiace, že čo ti není, akože to je strašne dlhá doba. Ale veľmi rýchlo som pochopila, že vlastne to obdobie tých 4 mesiacov je proste čas na prípravu. Takže dala som preč aj to málo sladkostí, ktoré som jedla, žiadne nezdravé jedlá, fakt som sa sústredila proste na výživu, lebo jasné, ideš do anestézie, takže potrebuješ byť proste pripravená. Čo mám skvelé vyskúšané? Jačmeň, chlorela, možno, že to poznáš. Kúpila som si šoty, zázvorový s medom, cviklový s jalapeňos a pomarančový s... Čakaj. Pomaranč kurkuma. Hej. Čo som mala ešte skvelé, tak omega-3 masné kyseliny, mňam, proste nesmrti to po rybách a je to výživná záležitosť, zníži ti to zápal a tak ďalej. Čo som mala ešte, výživové doplnky, vitamín C a preventívne pred operáciou vlastne. Mesiac pred operáciou som si nasadila urinál, to máš 10 dní a potom vlastne pred predoperačnými vyšetreniami som si dala ešte urologický čaj. To je len proste poistka, lebo ja viem, že proste niekedy tie močové cesty mám chytené, takže odporúčam normálne posiliť aj proste vnútro. Hej, jo, dôležitá vec, piť veľa vody. Ja teda milujem aj jemne perlivú magnéziu, hej, vieme. Takže normálne veľa vody, proste vyživ telo, začni sa hýbať a psychicky sa priprav na to, že ideš na operáciu. Dôležité nastaviť sa, nebáť sa. Predoperačné vyšetrenie riešiš u svojho obvodného lekára, ten ťa objedná na odbery, alebo teda riešiš odbery priamo u neho a tvoj zdravotný stav hodnotí internista. Pozor, ja som sa ojebala, internista nie je kardiológ. Áno, ja som potrebovala vyšetrenie kardiologické práve kvôli tomu, že mám svalovú dystrofiu a s týmto vyšetrením od kardiológa som šla za internistom. Hej, takže bacha, internista nie je kardiológ. Od svojho neurologa som dostala návod, dá sa povedať, že čo vlastne mám riešiť, aké vyšetrenia potrebujem predtým, aby som mohla byť uspatá. A práve tam bolo rentgen srdca a holter. Mala som ho 7 dní na 24 hodín, 7 dní v týždni, 24... Na 24 hodín denne po dobu 7 dní. Áno, takže toto som potrebovala. Potrebovala som rentgen pľúc, spirometriu, ježiš, kým som sa objednala na spirometriu, pána boha, to bolo, dobre, spirometria, hej, proste doporučenie naozaj, keď viete, že čo potrebujete, keď vás špecialista navedie, hneď si bukujte, hneď si riešte proste termíny, pretože spirometriu vybaviť pár dní pred je proste masaker. Dá sa to, ale je to proste masaker, takže v kľude, jo, máš termín, objednávaš vyšetrenie. Čiže so všetkými výsledkami ideš za internistom a keď máš interné vyšetrenie, ideš za anesteziologom. A tam sa práve pobavíte o tom, akým spôsobom vlastne ťa uspia, čo vlastne sa bude robiť, akým spôsobom je dôležité pýtať sa. Práve na tému anesteziológia, ako to funguje, čo vlastne od toho anesteziologického vyšetrenia môžeš očakávať. To mám v svojom podcaste na Spotify. Neviem, či to uvidíš, pravdepodobne asi nie, ale Anestézia bez strachu, život v rukách odborníkov. A je to podcast, ktorý som robila práve s mojím anesteziologom, s ktorým som vlastne konzultovala moju anestéziu, uvedenie anestézie. Keď máš anesteziologické vyšetrenie, tak v podstate máš hotovo. Keď už máš toto anesteziologické vyšetrenie a cítiš sa pred operáciou dobre, tak vlastne ideš na príjem do nemocnice. A ja som išla na ambulanciu, kde vlastne mi bola robená konzultácia a brala som si zo sebou, mám to tu napísané, občiansky preukaz poistenca, predoperačné vyšetrenie plus kartu alebo výpis, istota, keby čosi práve. Ak potrebuješ PN-ku, riešiš si to s lekárom, svojim obvodiakom, ak si na invalidnom dôchodku nie je potreba. Bereš si hygienické potreby župan, kompresné prádlo, odporúčam mať určite 2, ale o tom sa ešte pobavíme. A cecky sa ti budú 3 mesiace tvarovať, to znamená, že potrebuješ proste mať pohodlie, takže treba vybrať naozaj správne. Dobre, ideš na operáciu, ale jasné, musíš sa pripraviť nielen psychicky na celý ten proces, aj keď myslím si, že na to sa asi úplne nepripravíš, ale vieš minimálne, hej, odbúrať stres, vieš cvičiť, vieš blablabla. No, ale dôležité je pripraviť si domácnosť na to, že keď prídeš z operácie, rátaj s tým, že budeš mať prvé dni celkom intenzívne bolesti. Sú ženy, ktoré to berú úplne v pohode, sú ženy, ktoré proste naozaj potrebujú nejaké dobrý matroš na to, aby proste necítili bolesť. Jasné, žena, ktorá ide len na nejakú korekciu prsníkov, hej, že niečo ťu, hej,
tak proste to nebude tak bolieť, ako treba mne vyberali aj mliečne žľazy. Šla som z veľkých košičkov na malé, takže jasné, čím väčší zákrok to je, tým tá bolesť môže byť trošku výraznejšia. Ale o tej bolesti si ešte povieme. Bude ti pohodlnejšie, keď budeš spať proste v polosede. Alebo v pololahu. V pololahu? Pololahu. Pololahu. Piče! Pololahu. Ja to jebem. Proste chápeš, budeš proste spať na riti. Hej. Poriať si proste polohovací rošt. Podkladanie rôznymi vankúšami je za prvé nepohodlné, za druhé proste keď zdvíhaš hrudník, tak je to bolestivé, čiže je lepšie dopomôcť si. Ten svoj mám za 50 eur z druhej ruky. Mám 2 mesiace po operácii a nechce sa mi ho vzdať, pretože fakt je to proste skvelá pomôcka, aj keď sa pozerá telka alebo niečo, chápeš. Určite, ak môžeš, investuj do roštu alebo do nejakej proste zdvíhacej čohosi. Hej, fakt oceníš, prisahám Bohu. Neviem, čo ten s tým má, ale dobre. Čo sa týka nejakých tých tulivakov a nejakých tehotenských vankúšov, pičovina. Nepotrebuješ, nepomôže ti to. Nedáš sa na bok a tie jazvy sú vlastne až tu. Čo doporučujem, namiesto veľkého vankúša určite si porieš viacej menších. Napríklad na podloženie si krku, na podloženie si kolena. Hej, akože s tými menšími vankúšami sa lepšie manipuluje, takže radšej viacej menších vankúšov, než jeden veľký. Kokot. Hej. Po operácii sa budeš cítiť unavená. To znamená, že vyrieš si kaderníka dopredu, depiláciu, hej, akože poriadne sa ohol. Nie, ale proste vážne. Urob si kozmetiku, ak potrebuješ. Daj si upraviť obočie. Budeš sa cítiť ako hovno prvých pár dní. Takže, hej, je pravda, že ja som potom depiláciu mala asi mesiac a pár dní potom, takže som bola dosť zarastená, ale to nerieš, bobra zhodíš potom. Hej. Ja. Proste urob si to čo najpríjemnejšie, aby si mohla mať potom práve tie prvé týždne masnú hlavu a nemusíš riešiť proste žiadne nejaké kozmetické veci, akože jasné. Jedna vec je, že máš po operácii blablabla. Ženy, vieme, aj ty proste budeš chcieť sa cítiť proste čo najlepšie. Takže hej, urob si všetky tieto veci dopredu, nech máš proste kľud. Balenie. Oh my god. My sme to s Ninkou nechali na balenie o 1 ráno v deň, kedy sme mali odísť do Banskej Bystrice. Sme tuto z okolia Trenčína. Lebo si zajebala celú stranu postranými papučami. Smrdeli proste pyžama od toho. Peťa po 2 hodinách balenia. 1 ponožky, 1 triko a 1 teplaky. A my sme sa nedokázali s Ninkou dokopať proste do balenia a vstávali sme pred 6, takže dosť blbé načasovanie. Momentálne pocity. Som zbalená, mám všetko nachystané, takže to prispelo asi po nejakému kľudu. Mám také zmiešané pocity, že raz sa cítim dobre, raz sa cítim trošku v obavách. Rozhodla som sa nebáť sa. Je to tak, ako to má byť. Za mňa najlepšie baliť sa 48 hodín aspoň pred tým, kým ideš do nemocnice. V podstate toho veľa nepotrebuješ, v prípade, že niečo zabudneš, jasne dokážeš dokúpiť. Za mňa, kebyže som to mohla vrátiť späť, balím sa skôr. Dobre, potrebuješ pyžama, vršky, aspoň 2 doporučujem s gombikami. Žiadne cez hlavu, žiadne tričečka, žiadne blbosti, regulárne proste. Ja mám 1 tričko alebo 1 pyžamko s krátkym rukávom, druhé bolo s dlhým rukávom. Nevedela som, ako v nemocnici bude. Bolo tam teplo, takže vďaka Bohu. Nicméne naozaj tie trička cez hlavu, ako akýkoľvek pohyb rúk, môže byť pre teba bolestivý na prsia, takže bacha na toto. 2 pyžama úplne stačia. Trička a tepláky zbytočné, úplne zbytočné. Neber, stejnak proste budeš v pyžame, budeš rada, že si rada a v tom, čom prídeš do nemocnice, v tom aj odídeš, to ti stačí. Garantujem, fakt. Brala som si deku, tá mi bola úplne zbytočná, ale čo sa týka nemocnice, práve tie malé vankúšiky určite so sebou zober. Ja som si brala aj moju partnerku do nemocnice ako asistentku. Milá láska, kde si? V nemocnici. Áno, a čo sa stalo? Chcem spať. Chceš spať? Koľko hodín si spala, láska? Ani nie 5. Ani nie 5? No tak to je pohodička. Sťažuješ si, že 3,5 hodín spánku ti chýba. Aj, vlastne dospíš. S tým, že za celý ten pobyt ona platila 22 € a mala tam vlastne stravu a ubytovanie, takže v prípade, že máš nejaký zdravotný problém a máš asistenta, máš právo na to riešiť
ubytovanie aj pre ňu, s tým, že ona dostane posteľ, hej. Nám ešte urobili sestričky to, že nám nehali jednu izbu celú pre nás, takže to bolo úplne super. Hej, toto je dobré nahlásiť pred tým, ako sa ideš ubytovať, alebo pred tým, ako ťa príjmu na ubytovanie do nemocnice. Chápeš proste, predtým než ťa ubytujú. A ja som to riešila priamo so sestričkou, ktorá bola na chirurgii. Hej. Ale ak ideš, hovorím, môžeš to riešiť aj s recepčnou. Hanča, ideme sa ubytovať. Najlacnejšie ubytovanie za posledný rok. Aj vyššie. Dokonca aj najomnejší. Čo sa týka hygienických potrieb, tak ja som si teda brala aj šampón, aj kondicionér, lebo však proste vôbec nepotrebuješ akože prvý týždeň a pol si hlavu. Určite umývať nebudeš. Ver mi, že budeš rada. A čo je dôležité, zobrať si, ak chceš svoj obľúbený toaletný papier alebo vlhčené vreckovky, hej, vieme na tretie riťky, ale ja som si potom zobrala ešte zubnú kefku a v podstate to stačilo. Fakt nebudeš riešiť nič. Make-up, ak si fajnová čajočka, vyser sa na to. Nebudeš to potrebovať a hlavne na to nebudeš mať náladu. Ani energiu. Ja. Dobre, čo som si... jak mi preskakuje hlas Digona, ne? Čo som si nezobrala a mohla som si zobrať, tak župan. Po operácii som bola len v takej košielke a keď som išla čúrať a naspäť, tak jasné, šla som s holou riťou. Dobre, nie, keď sam sestrička mi to chytila, hej, lebo som mala ešte také vlastne tie, také tie hadičky zbiera sa ti tam krv. Nespomeniem si, to je jedno. Proste župan, skvelá varianta. Ja som potom používala mikinu, ale hovorím, ten župan je proste pohodlnejší, takže župan si zober určite. Ale nie veľký župan, len proste nejaký. Hej, vieme, proste ľahký župan. Čo som si ešte brala? Zobrala som si 3 knihy, lebo si vravím, že však tam budem pravdepodobne asi pár dní a že to všetko stihnem. Bola som rada, že som rada. Vôbec sa mi nedalo ani čítať, ani nič. Akože dalo. Skôr som bola proste unavená a proste som len ležala a dýchala a bola som rada, že som rada. Deň operácie ma sestrička budila. Inak paradoxne sa mi strašne dobre spalo v nemocnici, normálne ja neviem, čo tam mali za postela, ale proste bomba. V deň operácie ma sestrička budila o 5:00 s tým, že chcela po mne, aby som šla jasná na vecko a aby som si dala sprchu, s tým, že ja som bola asi pravdepodobne trošku v strese, aj keď som si to asi úplne nepriznala, ale mne to strašne nešlo. Strašne mi to nešlo a bola som rada, že tesne predtým, ako ma zobrali na operačnú sálu, som vlastne išla na vecko, takže veľká potreba sa podarila. Vďaka Bohu za to. Fakt ako po tej operácii tých prvých pár hodín je fakt ako masakrálnych, aspoň pre mňa bolo. Ale hovorím, nebudem ti hovoriť, aké to je, pretože sú ženy, ktoré mi písali, že boli úplne v pohode, sú ženy, ktoré boli na tom horšie. Takže treba to zobrať tak, ako to je. Ideš na operáciu v kľude. Takže dala som si sprchu, myla som si zuby, a dala som si ešte vlastne ránu vizitu. Jo, a zabudla som deň predtým, ako som bola operovaná, nejak tam v tých poobedných hodinách, si ma chirurg zobral a pokreslil, ukázal mi vlastne, ako to bude vyzerať. Ale tá fixka nejde dolu, takže aj keď ideš do sprchy, tak pohoda. Vizita bola okolo 7:10, 7:15. Čakám na vizitu, mám dopotené ruky. Začalo byť srdce. 7:20 mi sestrička dala také bandaže okolo nôh. Dostala som také sexy nohavičky a baba z privátnej kliniky dostala tangače. Ja som dostala ty vole regulárne modré plienky. Tak to vyzeralo. Si pisť. Je to sexy? Vôbec nie. Čo? Vôbec nie. Moc krásne. Ale to je jedno, akože bolo to prievzdušné, hej, povedzme si tak. A šla som vlastne v pyžame, a brali ma na vozičku do predoperačnej miestnosti, tam mi dali práve pyžamo dolu, dala som si takú košielku, vyskočila som si na také lehátko a vlastne tam som sa rozlúčila. Vlastne, hej, Ninka išla so mnou a až tam sme sa rozlúčili, tam sme sa objali, to bol vlastne posledný kontakt, Ninka potom brala vozíček a veci preč a mňa ešte previezli teda takou dlhou chodbou na takú predoperačnú sálu predprípravnú. Jedno bola taká predsienka, druhé bola sála dospávacia. Ešte inak sa to volá. To je jedno, mám to v tom podcaste, takže keď tak brakni podcast. Ty vole, čo tu rozlievaš, čo ti jebe? Počkaj. A tam už teda ma pripravovali, tam robili odbery krvi, predpripravovali ma, ale o tomto viacej v podcaste. Prebehla operácia, tá trvala zhruba 2 3/4 hodiny, 2 hodiny 45 minút, s tým, že keď som sa zobudila, a toto bude vtipné, tak
môj najväčší strach bol z toho, aby som sa prebrala, aby som nezostala trvalo pripútaná ku dýchacím prístrojom a aby moje svaly neboli natoľko poškodené, že by som sa nedokázala pohnúť. Nič z toho sa nestalo. Keď som sa prebrala, tak to bol taký pocit, ako by si dala kvapky do očí, také akoby hodne rozmázlé. Pamätám si, že som si chytala, akože, či nemám akože tú plúcnu ventiláciu, takže to som nemala. Skontrolovala som si, či mi fungujú ruky, vedela som pohnúť nohami a zrovna išla okolo anesteziologička a prvé, čo ma napadlo, lebo však jasné, proste viem hýbať rukami, nohami, nie som na dýchacích prístrojoch, tak vravím, že aké mám prsia. Hej, tak úplne krásne. A ona hovorí, a ona bola strašne pekná. A ona, že závidenia hodné. Tak si vravím, výborne, paradička, som spokojná, prežila som celú operáciu, prežila som to celé a potom už ma vlastne brali na jízku. Neviem, čo to mám robiť. Oddychovať, naberať si riepeťka. Áno. Možno, že ti dajú už večeru, lebo však uvidíš. Obed už nedostaneš tam už bol. Mám malé cesky. Máš. Prisám Bohu, že som chcela vedieť, aké mám kozy. Jo, inak môžeš sa dohodnúť so svojím chirurgom, že ti ich odfotí. Hej, že po operácii, že ti proste urobí, že ti ich vybliskne. Takže, ale to treba dopredu proste riešiť, jasné, na konzultácii alebo priamo na tej vizite predtým, ako ťa zoberú na operačnú sálu. Najské nuda, mala som tam byť podľa slov neurologa 24 hodín, bola som kratšie. Pozri sa, koho mi teraz na nás doviezli. To som si myslela, že si oddychnem a ja si neoddychnem. To ako sa cítiš, Laso? Rozdýchávam, že mám malé cecky. Ty písťu. To také malé nič. Také nič. Otočíte rukováta. Čiže nič. Mám kapáčku fajn. Aha, to je ešte hrubé. Petra. Čo? Ty máš cecky? Nemám. V odpade? Ty si taká... Aký to pocit? Ja neviem. Ešte som ich nevidela, neviem. Nevieš? Dobre. Pretože som sa aj postavila všetko a čo strašne doporučujem, normálne daj si kateter zaviesť do močového mechúra. Prisahám Bohu, poďakuješ mi neskôr. A v podstate 24, ja som mala asi aj vyše 36 hodín, lebo tak nejak som to počítala. Zavedený kateter a najlepšia varianta, naozaj, ak môžeš, je lepšie povedať, že chceš kateter dopredu. Oni ti ho zavedú počas operácie a hej, máš pokoj proste. To týka po operácii a taká rekonvalescencia aj doma. Bola som na iske, to bol prvý deň. Budem teraz kúkať trošku do súberu, pretože som si každý deň písala, ako mi bolo, ale jasne nepôjdem tu proste 2 mesiace deň po dní. Ale prvý deň iska, mala som veľkú bolesť zadku a prešla som pár krokov. Večer po operácii som dostala suchú večeru, nejaký chlebík s nejakou nátierkou a s rajčinou. Takže budeš jesť. Pokiaľ ti nebude zle, nebudeš zvracať, budeš znášať to zobudenie je fajn, tak dostaneš aj nájsť, takže pohodka. Druhý deň, keď som ešte stále mala zavedený kateter, tak som si 2-krát ucvrkla, keď som vlastne vstávala z postele. Ja som to necítila, neviem, ako je to možné, ale proste 2-krát mi prezliekali posteľ. Ak sa ti to stane, je to v pohode, je to normálne, len proste povieš, že chceš prezliesť, oni sú na to zvyknutí, sestričky boli perfektné, takže normálne pohoda. Bála som sa bolesti po zavedení katetru alebo po vytiahnutí. Absolútne nič nebolelo. Fakt to bolo super. Mám problém postaviť sa z vecka a ja som sa strašne bála, pretože keď som mala ísť na ďalší deň domov, že ako to zvládnem, keď proste nemôžem ísť na toaletu. A nakoniec sme to s Ninkou robili tak, že si dala rukavice, že zobrala proste servitky a proste postojačky. Som robila veľkú potrebu. Je tam možnosť, jasné, a teraz môže to vyznie hrozne. Pre mňa to bolo v ten moment to najprirodzenejšie, čo som mohla urobiť. Už ďakujem ti, že si to zvládla, aj keď teraz sme sa aj potom smiali, aj to bolo kadejaké. Nemohla som ísť na potrebu do takej misie, že by som sa nadvihla a na posteli, lebo som proste nemám svaly na to, aby som sa nahla.
a nevedela som ísť proste ani na vecko, pretože to vecko bolo strašne úzke a to oddelenie, kde som bola, to ešte nebolo zrekonštruované, takže proste úplne celé zle. Ale nevadí. Čúranie som mala vyriešené veľmi skvelo a to, že som chodila cikať do sprchy, hovorím, na to vecko mi to proste prvé dni absolútne nešlo. Aj keď som prišla domov, tak som vlastne cikala do bažanta. Dlhé týždne, myslím, že 2-3 týždne som proste určite chodila na bažanta a na veľkú potrebu som chodila až potom ďalšie dni. 4. deň, po operácii som išla na vecko, akože už doma a vtipné bolo to, že som sa nevedela vlastne utrieť a Ninka zobrala ten toaletný papier, narolovala na ruku a mi tak vytrela riť, jak ihličím v tom filme známom, hej. A fakt, akože vyberte si niekoho, kto má cit. Potom už to bolo lepšie, hej, a ja som sa snažila aj sama, ale proste nešlo to. Takže, prvé dni proste Ninka mi utierala riť. A ak si zdravá, budeš to mať v pohode. Ak máš nejaký zdravotný problém, určite si poreš niekoho gentle, niekoho proste, kto má ten cit a proste vytrie ti riť tak, ak má byť. Som nezvažovala plienky, úprimne mohla to byť varianta, ale tým, že som mala Ninku ako sprievod a poznáme sa, sme spolu proste dlhé roky ako partnerky, tak mi to prišlo proste prirodzené takto. 4. deň som mala prvé prebalenie obväzov sama. Nemám. Ono vlastne po operácii budeš mať buď také akoby pásiky nalepené, ktoré sa nedávajú dolu 10 alebo 12 dní a potom vlastne pri najbližšej kontrole ti chirurg dáva dolu. Za mňa je to asi rýchlejšie hojenie. Ja som to mala vlastne úplne na voľno. Čo sa týka prebalovania, tak u mňa to bolo trošku zložitejšie tým, že som nemala tieto pásky, ale mala som to zabalené vlastne len v gázach a pod tým bol betadín a používala som také antialergénne nálepky na kožu, ktorými som si prichytila tie gázy. Aj tá antialergénna pičovina mi proste robila fakt červené fľaky, takže toto bolo celkom akoby nepríjemné. Takže doporučujem, ak budeš mať túto druhú variantu, že nebudeš mať tie pásiky, ale naozaj si budeš dávať gázy, tak fakt čo najmenší kúsok, keď som robila chybu, že som si dávala proste veľké kusy, lebo som si myslela, že sa mi to neviem ako pohne. Určite si daj proste tie leukoplasty čo najmenšie. Ona tá kompresná podprsenka ti to stejnak stiahne. Za ďalšie spíš na chrbte, takže moc sa ti tam s tým akoby nemá čo urobiť. Odporúčam, na prvé prebalovania zober si niekoho, kto ti to urobí. Niekoho, kto vie robiť rýchlo, citlivo, ideálne fakt, lebo ono je fajn, keď to máš v kompresnom prádle, ale ako náhle to dáš dolu, tak budeš cítiť proste také, nie pulzovanie, ale také naťahovanie, veľmi nepríjemný tlak. Je to tlak, je to stále pohoda, ale je to proste nepríjemné. Čo sa stalo? Prebalovali sme to tu. A ja som začala panikáriť a Ninka bola úžasná, hejta. A čo si mi teraz povedal, že Ninka bola úžasná. Nereveš si do toho. Takže dáš dolu kompresné prádlo, ideálne podprsenka by mala háčiky, roztvoríš, dáš dolu gázdičky, opatrne natrieš betadinom, ja som tak trošičku ďubkala, ale ideálne neďubkať takto, ale fakt len proste akoby veľmi jemnúčko proste prikladať a na to existujú také malinké tamponiky, tými tamponikmi gázovými, tie ti veľmi pomôžu s tým, že tie rany sú vlastne okolo bradavky, takto dolu a pod prsiami, jedna končí tu, druhá končí vlastne až skoro pod pazuchou, alebo teda, budú fotky. Čo odporúčam určite nedávať hrubé nánosy, úplne zbytočné. Ten betadín vysušuje a ja som vlastne mala potom veľmi vysušenú pokožku. To budeš mať aj tak, ale ten betadín mi to ešte o to viac vysušil a strašne potom škrabalo. Takže fakt len tam, kde máš proste tie chrasty, tam, kde máš tú ranu, ja neviem, 0,5 centimetra, aby to proste bolo akoby sterilné. Používaš sterilné gázy, zalepíš si, polepíš si tými páskami, zavrieš, máš hotovo. Prvý týždeň je taký blbý na toto. Akože je to citlivé. Aj ten druhý týždeň bol taký kadejaký, ale už potom, keď ideš do sprchy a tak už je to potom lepšie. Tie prvé 2 týždne boli fakt o tom, že som bola veľmi, veľmi udýchaná, keď som prešla aj len krátku vzdialenosť. Áno, zase. Mám svalovú dystrofiu, čiže mám nejaké svalové ochorenie, ktoré mi trošku spomalovalo
ten priebeh rekonvalescencie. Ak si zdravá, máš to v pohode. Ak máš nejaký zdravotný problém, jasné, treba byť trpezlivá. Buď trpezlivá, proste ono sa to jedného dňa zahojí, ono sa to jedného dňa proste zacelí a bude to v pohode. Čo som mala 6. deň, tak tým, že som cikala postojačky, tak som začala mať taký pocit ako keby inkontinencie. Strašne som bola z toho taká akože nesvoja, potom si vravím, aj keby to takto zostalo natrvalo, tak je to v pohode, naučím sa s tým žiť. Ono to zmizlo vtedy, keď som začala chodiť normálne cikať po sediačky, normálne na toaletu. Bolo to také pulzovanie, ako keď skončíš cikanie a ono ti začne trošku akoby pulzovať, ako keby ešte sa snažilo akoby ten močový mechúr, močová trubica proste vypudiť posledné kvapky moču, ale tým, že som stiahla svaly, tak to prestalo. Takže ak náhodou sa ti toto stane, tak vieš, čo máš robiť. Nepanikár, je to v pohode, ono to fakt prejde. Tým, že ešte som mala toto pulzovanie, tak som si preventívne dala urinal akút, ktorý bol v podstate zbytočný. Ale chápeš, teraz už viem, čo to bolo, predtým to bolo také proste, chápeš, že nevieš, takže ty už vieš. Na 9. deň sa mi v T-zóne, toto je T-zóna, čiže jak to proste rezali, tak tu sa mi začala robiť taká žltá tekutina, začalo mi to tam akoby mokovať. Žiaden stres, žiadna panika, v podstate betadín, vysušiť, dať gázu a nazdar. V prípade, že na gáze nájdeš toto, tak nerieš, v pohode, je to úplne v kľude, zase betadín, trošku vysušiť, dať gázu, nazdar. Ak sa ti prilepí gáza na tvoje chrasty, zober betadín, namoč to betadínom, nechaj to chvíľku pôsobiť a potom pomalinky dáš dolu proste tú gázu, je to v pohode. Bude sa ti to stávať často, jediné na čo pozor, nestrávaj chrasty. Strhneš chrastu, máš jazvu naviac. Nevadí. Aj keby sa to stalo, nič sa nedieje proste. Chápeš? Betadín, gáza, zavrieť nazdar. Ja som si poriešila na prvé týždne chodítko. Videli si už niekedy Ibalgin piť kávu? A Ibalgin You're doing good, Ninuš. Tuto je Ibalgin. Bože, Ibalgin s dvojkami ceckami. Ibalgin s dvojkami ceckami a krávami a s chodítkom a Ježiši Mária. To je reklama na zlú lekár. Toto je fakt zlé. Fakt môžem povedať, že to bola fakt super záležitosť. Dostala som naspäť svoj balans a tým, že proste zrazu, lebo oni mi zobrali skoro 2 kg z hrudníku a ono tým, že som bola zvyknutá vyrovnávať. Vítajte v tejto nemocnici v Banskej Bystrici. Tak môžete vidieť po ľavej strane. Však drží okno. Tam chceme vidieť. Tu máme posteľ, tá zdvihacie zariadenie. I Petra. Tak zrazu to tam nebolo a učila som sa chodiť nánovo. Husté, ty vole, keď si predstavím, ako pomaly som chodila, jak to proste bolo, jaká som bola slabá, jak som mala slabé nohy a zrazu proste chodím a je to úplne úžasné. Hej. Nejaký 7. 8. deň som si dávala prvú sprchu a chyba bola to, že som išla proste aj na prsia. Ono sa to robí tak, že si sprchuješ chrbát a nechávaš stekať vodu len akoby cez prsia s tým, že keď to rozmočíš, musíš to nechať proste vyschnúť. Ja som používala chvíľku, že keď som bola v sprche, tak som si vyfénovala tie chrasty, ale stejnak ono sa to proste nalepilo na tie gázy, takže za mňa ideálne proste treba týždeň a pol kľudne vôbec nechodiť do sprchy, akoby čo sa týka prsníkov. Jasné, tu si pod pazušky poriešiš, spodný región si poriešiš, ale naozaj tú vodu by som tam vôbec nedávala. Ja som vtedy chcela byť proste hrozne čistá a tak, hej, bullshit, proste nič, máš betadíny, tu tam proste máš sterilné gázy, si proste v pohode. Mám tu poznámku, že 9. deň som vyradila tabletky od bolesti. Boli to o mnoho menej, než si teraz myslíš a prejde to celé rýchlejšie, než teraz očakávaš. Fakt, toto si zapíš normálne hneď na začiatku, proste takto to bude. Fakt. 13. 14. deň som si urobila taký pekný, pretože v noci prvé dni sa mi nedalo vôbec spávať. Trvalo to asi 3 týždne, kedy som bola úplne rozhodená. V noci som proste čumela do stropu. Chcela som čítať knižky, ale nemohla som, lebo proste moja partnerka bola hneď vedľa mňa a jasné, proste nemôže mať svetlo, blablabla. Tak som robila to, že som nakupovala. Hej, takže určite sa o tomto ešte pobavíme, pretože si povieme kalkuláciu a určite treba rátať s tým, že nejaké výdavky tam proste budú. No nič, kúpila som si šaty a 13. deň som si vyskúšala prvé šaty a zistila som, že mám proste malý hrudník, malé prsia. Tá i pozri, kde sú ešte tie veľké.
si sa narodila s veľkými ceckami. Toto budú letné outfity, level 100 000, pozor. Sice ešte do bažanta, ale šaty mám. Hej to. Ale chápeš? Ja tam nebudem mať čo dať? Ty ešte budeš mať výpravky, ty vole. Pušapky si budeš kúpovať. A to bolo skvelé. To bolo fakt skvelé. Hej. Ak si teraz v štádiu, kedy sa len odhodlávaš na to ísť na operáciu, tak sa nenechaj zastrašiť bolesťou, nenechaj sa zastrašiť financiami, nenechaj sa zastrašiť tým, že ti nikto nepomôže, že na to budeš sama. Všetky tieto veci dokážeš nejakým spôsobom poriešiť, nájdi spôsob, ako to urobiť a proste do toho choď. Ten pocit, keď si dáš zmenšiť prsia a prvýkrát sa na ne pozrieš. No, takže si mala malý sneak peek. Čo povieš? Sú malinké takéto ruky. Sú také fajné. To už nebude jedna utekať pod prsenky. Nebude. You did it. Čo? You did it. Babika usmev. Aj pradavky sú také malinké. Podľa mňa sú si takéto malinké. Už nebudú také. Vesmír, ďakujem ti. Alebo keď sa na ne pozrieš o 2 mesiace a uvidíš, že tam nemáš chrasty a zrazu ten hrudník vyzerá úplne inak. To je tak krásny pocit a ja ti želám, aby si to zažila, pretože je mi jasné, že máš veľkú podprsenku alebo proste máš jedno prso väčšie ako druhé alebo sú proste povadnuté po deťoch alebo máš len proste bolesti alebo bolesti chrbta alebo proste všetky tie veci, čo sme sa bavili na začiatku a naozaj, keď si dáš zmenšiť prsia, tak toto proste odíde. A áno, bude to proste chvíľku náročné. Áno, budeš cítiť bolesť. Áno, budeš cítiť tlak. Budeš spať v polosede. Budeš slabá. Ale ten výsledný efekt, to, čo proste dostaneš, myslím si, že je to minimálna daň, ktorú proste zaplatíš. Takže hej, ak váhaš, nájdi niekoho dobrého a choď do toho. Ja držím ti palce. Po 14 dňoch som bola na kontrole, potom som bola ešte vlastne po mesiaci od operácie, čiže som bola na kontrole 2-krát a 3. kontrolu máme dohodnutú, že ak teda budem potrebovať, tak pôjdem, keď nie, tak v pohode. Na kontrole povedal, že je všetko OK, ešte stále som mala chrasty a že vlastne mi bolo povedané, že jazva sa zahojí do 3 mesiacov až 1 roka a takisto, čo sa týka tlaku, ktorý môžem cítiť, ten zmizne takisto do 1 roka. Čo je dôležité povedať, môže sa stať, že počas operácie, záleží aké veľké pasníky máš, ale čím vyššie sa transplantuje brádavka, lebo jasné, proste keď máš prsia po pupok a jedú ti ich dávať proste hore, tak ten prenos, akože tá bradavka nemusí vydržať a môže sa stať, že strátiš citlivosť. V ľavom prsníku cítim, alebo teda na bradavke cítim všetko. Je normálne, keď ju chytím, tak sa naškrobí, hej, všetko je proste krásne a pravú si zatiaľ necítim vôbec. Zatiaľ. Ak sa stane, že nikdy už svoju druhú bradavku proste nepocítim, tak proste hold, je to nejaká daň, ktorú som zaplatila. Mám ale pocit, že na okrajoch po 2 mesiacoch začínam cítiť. Takže treba byť trpezlivá a niekedy sa stane, a stáva sa to hlavne fajčiarkam, takže v prípade, že si fajčiarka, vyser sa aspoň 2, 3, 4 mesiace, rok predtým, ako ideš na operáciu na cigarety, pretože často odumiera. Práve fajčiarkám, na toto ma konkrétne upozorňoval chirurg na konzultácii, že jednoducho stáva sa to. Takže vyradiť alkohol, vyradiť cigarety, fakt pripravte sa na tú operáciu a hovorím, tá citlivosť sa mi navracia postupne. Ja som si ešte donedávna necítila vlastne túto časť, presne tam sú tie jazvy a pomalinky sa to navracia. Dobre, good, ďakujem ti. Dobre, takže ako si sa nám to tu vybilo, nicméne veľa kecov, ale poďme k veci. Dobre,
Čo ma ešte napadá? Tak, pooperačná starostlivosť, jasné, prvých pár týždňov, kým máš chrasty, dávaš si proste betadín, dávaš si gázy a to je vlastne všetko. Keď už vlastne máš chrasty dolu, tak môj chirurg doporučuje indolonu. Existujú rôzne kontrakt tubex, to máš proste takú mastičku, tá sa vstrebáva. Čo som dostala doporučené je cicaplast. Je to v podstate konzistencia veľmi podobná ako indulona. Veľmi príjemné, fajn, môžeš natierať proste celé prsia. Blbé je to, že keď si dáš proste takéto mazivo, hej, povedzme to tak proste ti to zadrbe pod prsenku. Takže rátaj s tým, že prvé razy proste budeš dávať gázu, aj keď si to pod tým natrieš a jasné, dáš si na to kompresné prádlo. To prádlo sa doporučuje mať aspoň 6 týždňov. Ja ho teda mám už 2 mesiace a veľmi ťažko sa mi odúča, pretože je mi to veľmi pohodlné. Hej, existujú ešte pásky, seal tape sa to volá. Budeš mať zahojené chrasty alebo zahojené všetko a nebudeš tam mať ani povlak na tých jazvách, pretože ono sa ti to bude proste hojiť. Fakt, počkaj, až kým budeš úplne zahojená a vtedy si môžeš dať tieto pásky. Sú super, absolútne ich necítiť, je to veľmi diskrétne a dáva sa proste si olepíš tie jazvy, pretože robia aj takú akoby tlakovú masáž. Ak nemáš tieto pásky, nepoužívaš to, tak sa proste na 30 sekúnd chytí akoby to miesto jazvy, pustíš, ideš ďalej, predsa len to tkanivo proste bude tvrdé, bude stuhnuté, takže trošku tomu môžeš pomôcť aj takto. Keď už nebudeš mať chrasty, čo je skvelá varianta a ja ju zbožňujem, repíkové alebo harmančekové zábaly, obklady. Normálne urobíš si harmanček, ja si zoberiem tamponíky na odličovanie, namočím ich do harmančekového čaju a nechám proste teplo pôsobiť. Je to strašne príjemné, hrozne fajn, hojí sa to a je to proste super, takže toto určite. Prvú podprstenku som si kúpila pred týždňom. Počkaj, až kým budeš mať proste zahojené prsia, zahojené, nebudeš tam mať chrasty. Naozaj to má čas. Tie prsia proste budú opúchať. Ten výsledok, kedy uvidíš svoje prsia také, aké sú, je najskôr po 3 mesiacoch. Hovorím, budú proste opúchať, budú proste rôznej farby. Ja som mala po operácii hodne modriny, takže toho sa nezľaknúť. Áno. Hovorím, ja som mala mala som natiahnutú bradavku s tehmi a proste ona zrazu sa krásne uvoľnila. Takže to, čo vidíš, to keď sa pozrieš prvýkrát na svoje prsia, není výsledný efekt, môžeš tam mať proste chrasty kaďaké, bude sa ti to lúpať, bože. Ale ono proste jedného dňa sa to prevalí do toho pekného a zrazu sa pozrieš na svoj hrudník a zamiluješ sa do ňoho. Hej. Dnes sa už šije so vstrebateľnými štychmi. Aj tie sa môžu vybrať, ak sa to že veľmi dobre hojí. Mne to nevyberali. Môže sa stať, že niekde uvidíš, s jednou kočkou som si písala, hej, určite, hej, pozdravujem ťa, ty vieš, ktorá si. No nič, že proste mala takú malinkú bodečku, ona začala ťahať, no a bol to ten steh, takže odstrihnúť, nechať to tak, ono sa to proste naspäť vstrebe. Takže serte na čokoľvek, čo vám tam kde si trčí, proste nechajte to tak, ono sa to vstrebe, ono to zmizne, bude to v pohode. Hej, jo, a čo sa týka výberu podprsenky, normálne choď sa dať zmerať, choď si vybrať naozaj správnu podprsenku, pretože není nič horšie, ako keď máš košíky a kostica ti niekde tu na proste ako ťa bodá, to fakt ako... To skúšame ďalej, dávaj. Čo ti není? Poď predočkaj, nevidíš, čo tu ja zažívam. Tú podprsenku, ktorú som si vyberala a som si strašne chcela kúpiť, keď som bola ešte pred operáciou. Som si ju kúpila. Protože teraz je dobrá. Aj, preto si potrebovala dva košičky na jednu kozu. Ja. So I'm happy. Ja. So bye. Rátaj s tým, že tak 3 mesiace.
nebudeš nosiť kostice. Proste fakt nejaké krajkové podprsenky s miernym vystúžením, ale určite nie žiadne nejaké. Uvidíš sama, že proste tá podprsenka ťa bude baviť, tá, ktorú máš, to kompresné prádlo. Hej. Dobre, takže ak si zhrniem, ak máš nejaké komplikácie, čo sa týka hojenia, dáš si tam betadín, gázu, zabalíš, nič iné nerobíš, sprchuj sa krátko, žiadne nejaké dlhé sprchy, to si užiješ potom, to isté sauna, to isté otužovanie, až keď to budeš mať proste zahojené. Vtedy tieto veci proste zaraďuješ naspäť do svojho bežného fungovania. Ruky namáhaj minimálne po operácii, pretože ako náhle budeš zaťažovať ruky, tvoje prso ťa vytrestá a ver tomu, že dostaneš takú bodavú bolesť, že sa z toho posereš. Naozaj, ja som ani nevarila kávu, blbe bolo to, že som vstávala, pretože aby som sa postavila z postele, potrebujem si vytiahnuť ten hrudník, takže bolo to také, že to bolelo to. Takže fakt, uvoľni ruky, uvoľni hrudník čo najviac, proste pomalinky s aktivitou, pretože ťa prsia vytrestajú, ver mi. Čo sa týka podprsenky, odporúčam túto podprsenku. Napíšte na túto stránku, poraď sa o tom, akú veľkosť zvolíte. Lepšie je vybrať podprsenku, nikam sa neponáhľaj, je to proste záležitosť, ktorá ťa bude sprevádzať niekoľko mesiacov a určite nešetrite na podprsenkách. Žiadne z druhej ruky. Zoberte si podprsenku novú, je najviac elastická, najviac sťahujúca a áno, bude ťa sťahovať, pretože je to kompresné prádlo. Takže hej, nejaké proste červené fliačky pod to podprsenkou budeš mať, ale dôležité je proste na úvod, aby to bolo proste v pohode. Ja som si brala na začiatok 2XL, 2 kusy podprseniek a teraz som si kupovala XL-ko, takisto 2 kusy, sa to proste odpuchne a jasné, tá podprsenka nosením sa vyťahá tým praním a tak ďalej. Teraz sa vlastne odúčam aj od tej XL-kovej a zase používam tie XXL-kové, pretože je to voľnejšie, hej, dávam proste kozám vzduch a nech si to proste užívajú dievčatá, hej. Takže za mňa ideálne 4 podprsenky a ak kúpiš 2, za mňa aj 2 dobré. Čo sa týka citlivosti, daj tomu čas. Ten proces neurýchlíš ani čo sa týka chrást, ani čo sa týka hojenia, nič. Proste to všetko potrebuje čas na to, aby sa to zahojilo. Bol to veľký zákrok, takže daj svojmu telu na čas, a možnosť proste a to, čo potrebuje, aby sa proste zahojilo, pretože mala si, alebo budeš mať rozrezaný celý hrudník a potrebuje sa to proste zahojiť poriadne. A nie je nič horšie, ako začneš proste prvý týždeň hneď upratovať a vysávať. Za prvé, cecky ťa vytrestajú, budú ťa bodať a za druhé sa ti to nemusí dobre zrásť a to nechceš. Čo sa týka spánku, do 3-4 týždňov sa to teda upraví. Žiaden stres zase. Nehaj si ten čas pre seba, čítaj knižku v noci, nakupuj, čokoľvek. Proste daj si ten čas pre seba. Keď cez deň potrebuješ spať, tak spí. Nerob to tak, že keď budem spať cez deň a nebudem spať v noci. Nie. Spí vtedy, keď to proste tvoje telo potrebuje. Takže spíš cez deň, v noci proste čumíš dohora a ver mi, že ten spánok, keď prvýkrát prespíš celú noc, paráda, oplatí sa počkať. Dobre, máme tu poslednú časť. A to je kalkulácia. Takže idem postupne. Ja som to teda nepočítala celkovo a asi ani nebudem, pretože by som sa dogrcala. Takže zákrok a anestézia v Rooseveltovej nemocnici 1700 €. Ubytovanie v nemocnici plus strava zadarmo. Ninka platila 22 € za vlastne 3 noci. So stravou to bolo všetko. Mám preukaz so sprievodcom, čiže Ninka išla ako môj sprievod, preto to stálo toľko, koľko to stálo. Interné vyšetrenie som si pomýlila, to je to, čo som vravela, že kardiológ není internista, tak som si platila 20 € zvlášť. Parkovanie v nemocnici som mala zadarmo. Čo sa týka benzínu do Banskej Bystrice a naspäť, šli sme niekoľkokrát, tam rátam 100 €. Jo, a ešte by som povedala, že tá prvá cesta, keď pôjdeš domov z nemocnice, bude trošku náročnejšia, ale zvládneš to. Hej, je veľmi zvláštny pocit necítiť veľké prsia, ale proste oni tie prsia akože si skackajú a tak, takže hej, na to sa môžeš tešiť. Podprsenky značka Lipoelastic. Jedna podprsenka stála 54,90, brala som 3. 2XL, 1 XL. Brala som si 3 kvôli tomu, že som nevedela, ktorá veľkosť mi sadne po operácii, s tým, že
Rozhodla som si to XL-ko nechať práve kvôli tomu, že mi to odpuchlo a jednoducho aj som schudla. No a potom som si brala ešte jednu podprsenku za 64 €, trošku iný materiál, trošku iný strih, takže 4 podprsenky, no fuj. Dobre, čo sa týka hygienických vecí, pokiaľ nemáš tie pasiky, ktoré ti teda po nejakých 10 dňoch dá chirurg dolu, ale budeš si platiť obvezy, betadín, krémy, neviem, čaje, hej, harmanček a tieto veci, tak rátaj, že ťa to vyjde celkom masno. Prvé týždne, pokiaľ nemáš uzatvorenú ranu, rátam kupovať sterilné gázy. Sú síce drahé, ale proste vieš, že to máš proste sterilné a nemôže sa ti tam nič dostať. Nie je za mňa nič horšie, ako keď sa ti tam začne robiť nejaký zápal a potom je to hojenie také náročnejšie. Takže radšej investuj do takýchto vecí, aj keď ono v podstate máš betadín, ktorý je sám o sebe sterilný, na to si dáš gázu. Nechám na teba. Ja som teda do tohto investovala a kupovala aj sterilné gázy, aj keď som používala betadín. Mám tu, že ovezy, betadín, sterilné gázy, pásky 80 €, pásky po zahojení a gel na hojenie jaziev 63 € plus 12 €. Tabletky od bolesti, tie som si dala predpísať, daj si predpísať Flektor, Aulín, ešte sa používa Novalgin, tieto 3 mi zaberali, aj keď najlepšie skúsenosti, alebo najlepšie mi zabral Aulín. Uvidíš, vyskúšaš, keď tak nepoužiješ, vrátiš do lekárne. Polohovateľný rošt 50 €, vyvýšenie toalety a bažant, to bolo niečo, čo som potrebovala, 47 €, fú. Sačky na cikanie, 13 €, 2 balenia, trenažer na pľúca. Vzhľadom na moju diagnózu som potom potrebovala rozdýchať, poriadne naplniť tie pľúca vzduchom 7 €. Toto je akoby pre mňa vec a ty to riešiť asi nemusíš. Treba si určiť nejaký budget na nočné nakupovanie, keď sa ti nebude dať prvé týždne spať. Vážne, normálne doporučujem vymazať všetky aplikácie na nakupovanie handier, podprseniek, blablabla, pretože na tom dokážeš hodne veľa peňazí akoby zabiť. Dobre, kecam. Normálne vyser sa na peniaze, urob si svoj budget, normálne si porieš. Podprsenky nekupuj, lebo proste sa netrafíš do veľkostí, ale čo sa týka handier, tam si myslím, že môžeš byť kreatívna a fakt nakúpiť si proste čo chceš, pretože to proste budeš nosiť a dá sa povedať, že soon, akože skoro. Takže hej, okrem podprseniek nakupuj. Určite ti to celkom pekne bodne, keď ti začnú chodiť balíčky. Hej, to by ti vedela povedať moja priateľka a tak, no. Ak máš akékoľvek obavy, čo sa týka bolesti, čo sa týka operácie, čo sa týka anestézie, konzultuj to so svojím chirurgom, konzultuj to so svojím anesteziologom. Verím, že tie informácie, ktoré potrebuješ, si práve dostala. Myslím si, že si dostala dosť veľký balíček. Keby som tieto informácie vedela predtým, ako sa do toho pustím, asi by to bolo jednoduchšie. Daj si na čas, tvoje telo po operácii naozaj sa bude zotavovať z veľkého zákroku. Rátaj, že to bude zhruba 3-hodinová operácia. Takže jasné, budeš mať odhalený hrudník. Určite nepozeraj to, ako to robia, aj keď myslím si, že v tomto momente to už máš všetko naštudované, ale naozaj ja som si tú operáciu pozrela až mesiac potom, ako som bola odoperovaná a bolo to najlepšie, čo som mohla urobiť, pretože som z toho nebola vystresovaná. Ja som zhruba vedela, ako to robia, ale nebolo mi to treba. Hej, daj si lásku. Hej, priprav sa na to. Bude to dosť veľká jazda a bude to pekný proces. Aj keď tam budú komplikácie, aj keď budeš cítiť viac bolesti, než možno očakávaš. Alebo zase naopak si budeš myslieť, že budeš zažívať veľa bolesti, ale proste nakoniec tá bolesť tam nebude. To je jedno, nech sa čokoľvek objaví. Ber to tak, ako to je. Nesnaž sa to zmeniť, nesnaž sa ten proces hojenia urýchliť, pretože to proste neurýchlíš. Bol to proste obrovský zákrok, alebo bude to obrovský zákrok. A želám ti na tvojej ceste veľa šťastia, veľa sebelásky, ani nešťastia. Šťastie, fuck it, proste šťastie si spôsobujeme my, ale naozaj daj si toľko lásky, koľko potrebuješ. Daj si toľko času, koľko potrebuješ a vyser sa na to, že zamestnávateľ ti volá, vypisuje, že potrebujú ťa v robote. Vyser sa na to, je to len tvoje zdravie, sú to tvoje prsia a tak, ako sa k tomu budeš chovať a ak to necháš proste v kľude, tak ten výsledok bude krajší, budeš mať menšie jazvy a ono koniec koncov asi ani nejde úplne o to, že či budeš mať jazvy a
aké veľké budú. Ide o to, že budeš mať proste menší hrudník, bude sa ti lepšie fungovať a naozaj neklad na seba príliš veľké, nemaj proste veľké nároky, pretože naozaj to obdobie po tej operácii proste bude náročné. Ja musím povedať, že teraz sú 2 mesiace a asi týždeň a až teraz v noci, keď spím na boku, tak necítim takú bolesť, môžem sa viacej akoby oprieť o tie boky a môžem trochu spať na bruchu. Takže hej, je to krásny proces a hrozne ti na tvojej ceste proste držím palce a verím, že to všetko dobre dopadne. A ak aj budú komplikácie, hovorím, zvládneš to, pretože už si sa odhodlala len ísť na konzultáciu a ak sa náhodou rozhodneš, že toto nie je tvoja cesta, že toto nechceš podstúpiť, je to úplne v poriadku. Je to na tebe, nenechajte sa, nenechaj sa do tohto donútiť, do tejto operácie nikým. Nech táto operácia, ktorú prekonáš alebo na ktorú sa rozhodneš ísť, nech je to tvoje rozhodnutie, pretože je to tvoje telo, tvoje jazvy a naozaj musím povedať, že teraz, keď vidím svoj hrudník po 2 mesiacoch, tak je to... moje telo je proste môj denník a toto tam je proste vrité do konca života a ja som proste vďačná, že som toto celé mohla absolvovať, že som našla špičkového chirurga, že som našla špičkových anesteziologov, ktorí boli ochotní ma uspať. Teraz môžem povedať po 2 mesiacoch, že som stratila časť svalov a bolo to spôsobené, myslím si, že nechcem povedať, že anestéziou, ale celkovo tým procesom, jak som proste možno viacej ležala, že som sa toľko nehýbala. Jasné, pri mojej diagnoze to tak je, že keď tam nie je tá aktivita svalov, tak proste oni rýchlejšie ochabujú, ale to nevadí. Proste beriem to tak, ako to je. Som šťastná z výsledku. Som šťastná, že dýcham, že žijem. Aj napriek tomu, že zatiaľ necítim bradavku jednu, tak druhú áno. A naozaj tiež sa z maličkostí a z každej odlupnutej chrasty a je to proste pekné. Fakt. Ak sa rozhodneš vybojovať si túto operáciu, či už cez poisťovňu, alebo si to zaplatíš, tak ver mi, že nebudeš ani trochu myslieť na to, koľko to stálo. Proste bude sa ti nádherne dýchať a tie jazvy proste budú pripomienka tej cesty, ktorú proste prejdeš. Hej. Takže želám ti veľa sebelásky, nech to všetko dobre zvládneš a naozaj bude to boliť menej, ako si myslíš a celé to prejde rýchlejšie, než teraz očakávaš.